mikulášsko-adventnom stretnutí, ktoré sa už stalo našou tradíciou. Dnes vám sľubujem mimoriadne milé popoludnie, plné pekných piesní, milých slov a už je len na nás, aby sme si ho užili v pokoji, dobrej nálade. A keď budeme mať náladu, nič nám nebráni pridať sa spevom k vystupujúcim. Prišli nás pozdraviť členovia speváckych skupín z okolia, ale aj naši priatelia, pedagógovia a žiak zo základnej umeleckej školy Ferka Španika a na konci nás čaká aj losovanie tomboly. Poprosím vás o stíšenie mobilných telefónov a verím, že vďaka peknému programu nebudete mať dôvod na skoršie odchádzanie. Mikuláš príde do mesta až o 17. Takže máme času a času aj na vianočné trhy. Je zvykom, že toto naše stretnutie končíme vždy spoločným zaspievaním tradičnej a hádam najznámejšej a najkrajšej vianočnej koledy Tichá noc. Poprosím vás preto, aby ste po losovaní tomboli zostali ešte chvíľočku na svojich miestach a pridali sa k našim spevákom svojim spevom. Ďakujem za pochopenie a odovzdávam slovo pani Vitovej, predsedničke našej základnej organizácie. Prajem vám aj ja všetkým príjemné popoludnie a vítam vás na našom mikulášsko-adventnom stretnutí. Osobitne chcem privítať predsedu jednoty dôchodcov na Slovensku, doktora Michala Kotiana, u ktorého nachádzame vždy okolie. Neskôr príde medzi nás, prisľúbil, že príde pán primátor Peter Fiabane. Želám vám, aby ste sa tu cítili príjemne a pocítili to teplo blížiacich sa Vianoc. Programom vás bude sprevádzať pani podpredsednička Alenka Juneková, ktorej odovzdávam slovo. Ďakujem za slovo, ďakujem aj za úvod a poprosím našich prvých účinkujúcich, pani učiteľku Máriu Čelkovú, pána učiteľa Jozefa Glucha a ich žiaka Jakubka Krajička, ktorí nás prišli pozdraviť ľudovými piesňami, koledami a hudbou. Ako som už spomenula, sú zo základnej umeleckej školy z Vlčiniec. Je to základná umelecká škola Ferka Španika. Thank you.
A ja vám preto zo srdíčka všetkým prajem, aby v živote ste mali tých roztrhnutých nitiek čo najmenej. A ak sa niekedy roztrhnú, porobte na nich uzlíky. A hoci pri každom bude nitka o niečo kratšia, ale ostane pevná. A ak na Vianoce napadá sneh, zoberte ho ľahúčko do dlaní, potom ho z nich v podobe lásky, zdravia a všetkého dobrého, čo v nich bolo, porozsýpajte naokolo. Zapálte sviečky pokoja, nech sa do noci rozhoria. Nech žiara ohňa plápola a k štedrej večeri vás zavolá. A radosťou nech nie je darov veľa, ale úprimný úsmev vyčarených pre svojich blízkych a pre priateľa. Šťastím nech nie je to, keď sa nám darí, ale každý deň, keď sú blízki a aj my zdraví. Darom nech nie je to, čo zabalíme do papiera, ale to, že darujeme lásky veľa. Ešte raz krásne, pokojné a zasnežené Vianoce vám želám. Ďakujem. Ďakujeme pekne pani Šutakovej za jej milé slova, úprimné prianie. A teraz sa nám predstaví spevácka skupina Javorina z Diviny. Speváckému súboru Javorina dodatočne vítam pána primátora, ktorý na nás nezabudol ani na konci roku. Vážime si to, pretože vieme, že jeho pracovná vyťaženosť hlavne v týchto dňoch je poriadna. Radi si vypočujeme, čo si pre nás pripravili. Ďakujem pekne za privítanie. Ctené dámy, ctení páni, dobrý deň, vítajte opäť znova tu na Mestskom úrade. Keby som mohol vedel, tak si ja dám takú čiapku a prídem medzi nás. Neviem, či by som pôsobil dôstojne, asi skôr nie. Ale o 5. rozsvecujeme Vianočný stromček pre deti. Mikuláš príde medzi nás, takže sa na to teším. Dovoľte, aby som vám pri Vianočnom čase povedal naozaj takých pár úprimných slov na zamyslenie, tak ako to možno cítim a vnímam ja.
Máme za sebou náročný rok, blíži sa ku koncu, s veľkým množstvom víziev a vecí, ktoré nevždy aj potešili obyvateľov nášho mesta, lebo žijeme v takých časoch, ktoré nás nútia robiť rôzne opatrenia a častokrát to opatrenie cítia samotní obyvateľa mesta. Ale okrem tých víziev, na niektoré som veľmi hrdý, že sa nám ich podarilo zrealizovať, tak bolo to aj rok veľmi pekných a príjemných okamihov. Ja mám takú možnosť z tej svojej pozície, ktorá mi bola dočasne zverená, že mám taký nadhľad nad tým, čo sa v našom meste deje a robí. A chcem vás ubezpečiť, že napriek všetkým problémom, ktoré toto mesto má, žijeme v peknom meste, kde žije veľa pekných a dobrých ľudí, ktorí robia skvelé veci. A to je jedno v akej oblasti, či je to v kultúre. Včera sme ďakovali štátnemu komornému orchestru na ich pôde, ale tých kultúrnych inštitúcií, ktoré robia dobrú robotu, je veľmi veľa, od detí až po dospelých. Medzi nich patria aj vaše súbory, ktoré vy tvoríte a s ktorými šírite radosť. To isté platí pre šport, máme skvelé školy, skvelých žiakov, máme šikovných podnikateľov. Takže ja len to hovorím kvôli tomu, že my sa niekedy málo chválime, málo si ďakujeme a málo sa pozbudzujeme. Skôr stále riešime veci, ktoré nás zbytočne dávajú chyby dole. A pritom nie je to tak, máme byť právo na čo hrdí. Na druhej strane naozaj musím povedať, že tá posledná doba svedčí niektorým ľuďom, ktorí viac, ako sa hovorí, hejtujú, viac kritizujú, viac kričia, viac ich je počuť. Ale ja tvrdím, že to nie je ten skutočný a ten pravdivý obraz Slovenska. Máme politikov, ktorí miesto toho, aby riešili problémy, ktoré sú veľmi náročné, tak vidíme, čo sa deje, ako sa hádajú, nevedia sa dohodnúť, nevedia si rozumieť, nevedia si dôverovať. A to nám, podľa mňa, ako krajine, ako ľudu, veľmi, veľmi blíži. Ale dovolte teda, aby som možno k tým Vianociam tak pár vied a pár slov. Vianoce sú pre nás všetkých časom, kedy si asi viac uvedomujeme, čo v tých našich životoch je dôležité a podstatné a že nie je to len o daroch, nie je to len o stromčeku, nie je to len o vianočnej večeri, ale predovšetkým, že Vianoce sú alebo mali byť predovšetkým o spolupatričnosti, o dávaní, o porozumení, o rešpektovaní, o pomoci tým, ktorí tú pomoc naozaj potrebujú. Lebo my sme ako krajina na jednej strane vo veciach veľmi zbohatli a napriek tomu sme svedkami aj veľkej chudoby a častokrát nie materiálnej, ale skôr takej tej morálnej a duševnej. Sme svedkami osamelosti napriek tomu, že niekedy žijeme v prebytku, tak si staviame múry, ktoré si myslíme, že nás chránia, ale naopak nechránia nás a skôr nás izolujú a potom z toho pramení častokrát osamelosť. Žijú medzi nami ľudia, ktorí sú skutočne sami, ani o tom nevieme a veľmi by potrebovali láskavé slova alebo nejakú pomoc. A my, zahrabaní v iných starostiach, niekedy malicherných, toto nevidíme a je to škoda. A možno práve Vianoce sú tým obdobím, keď by sme sa mali nad tým všetkým zamyslieť s láskou, s trpezlivosťou, s nejakou pokorou k životu, taký, aký je a pozrieť sa možno okolo seba inými očami. Vianočný čas podľa mňa nám ponúka oveľa viac, ako som spomenul. Ponúka nám zamyslieť sa naozaj, čo je to podstatné. A ja som presvedčený, že keď sa takto nastavíme, a nebude to len o Vianociach, ale bude to o každodennom okamihu v roku, keď žijeme, keď sa stretávame, keď komunikujeme, tak môžeme vniesť viac svetla aj do svojich duší a viac svetla aj do svojho okolia, do duší ostatných ľudí, ktorých máme radi, ktorých si vážime, s ktorými sa radi stretávame. Dovolte mi, keďže sa asi neuvidíme s väčšinou z vás do konca roka, tak aby som vás aj pozdravil s tým novým rokom, ktorý príde, aby to bol rok, kedy všetci nájdeme, a to je jedno, či sme seniori, či sme
mladí ľudia, či sme politici, či sme podnikatelia, umelci, aby sme našli odvahu urobiť také zmeny vo svojich osobných životoch, v životoch našich rodín, v práci, v okolí, aby sme ten budúci rok a ten svet a ten život, ktorý budeme žiť, urobili krajší a lepší. Niekedy naozaj nám trvá veľa odvahy, ale keď ju neurobíme, tak potom je otázka, aký to má všetko zmysel. Chcem vám veľmi pekne poďakovať za tých pár chvíľ, ktoré sme spoločne strávili. Chcem veľmi pekne poďakovať pani Vítovej, všetkým tým, ktorí vytvárajú pre vás podmienky, aby ste sa mohli stretávať, aby ste mohli cestovať, aby ste mohli robiť pekné veci, aby ste mohli spievať, aby ste mohli vystupovať. Chcem vám všetkým poďakovať za energiu, ktorú napriek, že ten vek už asi cítite, ktorú vkladáte do každého dňa, za optimizmus a možno aj to, že viete ukázať aj tým iným, že ako sa dá žiť. A možno na záver ešte dovolte na to, aby sme nezabudli, že aj malé kroky môžu viesť k veľkým cieľom, tak si dovolím jeden citát od matky Terezy, ktorá povedala tieto slova, že nemáme na to, aby sme robili veľké veci, ale máme na to, aby sme robili malé veci s veľkou láskou. A to je všetko. Šťastná veselá. Všetkým vám šťastná veselá. Ešte dovolte, aby som aspoň takúto symbolickú pozornosť odozdal pani Vítovej ako poďakovanie vám všetkým. Jej samozrejme za jej prácu a nasadenie, ale to poďakovanie patrí vám všetkým. Pekný deň. Ďakujeme pekne za milé slova a priania, ale aj za ústretovosť voči nám a voči našej organizácii. Teraz už poprosím spevácky súbor Priatelia, ktorý pod vedením pani Tamášiovej prichádza s vlastnou skladbou K dobrým a nezbedným. Ďakujeme pekne za vystúpenie a hlavne nás teda teší, že si pre nás našli časy napriek tomu, že vieme, že toho majú teraz veľa, chodia z vystúpení na vystúpenia. Ja by som chcela poďakovať pánovi primátorovi za jeho záujem o nás, našu činnosť, našu organizáciu a za to, že nám celoročne pomáha. Takže pán primátor, v krátkosti ďakujeme. Prosím, veľký pokoj. A takisto by som chcela poďakovať aj predsedovi jednoty dôchodcov, pánovi Kotianovi, takisto za jeho záujem o našu organizáciu. Viete, že je častým hosťom takisto u nás a takisto veľké ďakujeme. A teraz poprosím pána doktora Kotiana. Nie spievať, hovoriť najskôr, až potom budeme spievať. Nech sa páči. Takže, dámy a páni,
milí priatelia a kolegovia, dovolte mi, aby som povedal pár slov. Najskôr chcem poďakovať vašej predsedničke, pani Betke Vitovej, za to, že ma sem pozvala. A ja som vždy rád, preto idem, ona to vie, že jednak som 14 rokov býval v Žiline, to viete, všetci určite, ale druhú vec, ktorú neviete možno, tak je to, že vaša organizácia je najväčšia organizácia v rámci Žilinského kraja, najväčšia, najpočetnejšia. A môžem povedať z tohoto miesta, že aj najviac činná, pretože vyvíja činnosť v každom momente, v každú chvíľku a ak ste členmi, tak to viete dobre, že takmer každý deň je nejaká akcia, na ktorú idete. Neznamená to, že sa tam musíte ziť všetci, ale aspoň tí, ktorí momentálne môžu, ktorí môžu urobiť, tak urobia kus nielen pre seba, ale aj pre tých ostatných. Viete, a v našich stanovách je okrem jedného napísané aj to, že sa máme postarať i o tých, ktorí sú opustení sami doma a viete o tom, že nechodia ani pomaly von a strantili ako si, by som povedal, umožnú už aj takéto styk s tou ostatnou verejnosťou, tak i toto je našou úlohou. A práve toto je obdobie Vianoc, keď by sme sa mali o týchto ľudí viacej postarať, pretože aby neostali aspoň tieto krásne sviatky, aby neostali sami. Ja som doteraz videl krásne vystúpenia, nádherné. Od detí až po všetky tie naše súbory. No a čo ma veľmi teší, dlho som nevidel naozajstného Mikuláša, takže vidím aj Mikuláša, že naozajstný Mikuláš prišiel medzi vás. Takže som veľmi rád, že môžem ho tu privítať. Viete, čerta sem tam stretnete. Sice nie takého pekného, ale stretnete aj čerta. Ale Mikuláša málo kedy, aj keď som z Liptovského Mikuláša. Dovolte mi, aby som len tak narýchlo povedal, že sa nám tento rok podarilo konečne urobiť takmer všetky celoslovenské akcie, ale aj celokrajské akcie, ktoré máme plánované. Je to preto, že jednak nám pomáhajú tie naše mestá, obce, ale samozrejme všetci tí, ktorí nám môžu sponzori pomôcť a tak ďalej. A veľmi pekne ďakujem aj pánovi primátorovi mesta Žiliny, že sme tu mohli uskutočniť vlastne tú jednu z takých tých najviac žiadaných akcií, a to je prehliadku spevokolov, súborov. A chcem povedať, že bola naozaj vydarená táto prehliadka. My sme to už niekedy si robili, ale sme to skúšali v divadle, ale tam to ako si zaniklo. Viete, ľudia mali možno aj väčšiu trému, ako keď sme na takomto obyčajnom pódiu, ako vtedy, keď je to v divadle ešte v Žilinskom, ktoré má veľkú takú akúsi slavu. Takže je treba povedať tak, že som veľmi rád, že sa nám podarilo uskutočniť všetky tie, ktoré mali plánované akcie, krajské a celoslovenské. A zvlášť aj tie, ktoré nemali plánované. V Žiline napríklad sa uskutočnili dve takéto neplánované, a to bolo MDŽ, ktoré bolo tu v dome odborov, alebo v domčeku, ako to nazývali mladí kedysi. A potom sme tu uskutočnili takisto aj Majáles, i keď ten sa mi až tak nepozdáva, nebol až také vydarený, ako som očakával, ale bol to 0. ročník, tak dúfam, že na to ďalšie obdobie bude lepší. A veľmi pekne vám ďakujem, že som sa mohol zúčastniť aj vašeho takého toho tanečného večera, ktorú ste mali tu v Slovákii, takže bol som veľmi spokojný a veľmi pekne vám ďakujem za to, že môžem byť pár minút s vami. Medzi svojimi najbližšími. Že sme predsa len v spoločnosti není úplne ukradnutí, ako sa to niektorí dokázali prejaviť a nám ubezpečovať, že už sme proste na odpis. A dúfam tomu, že niektoré veci sme museli riešiť aj tak, aby na nás nezabudli, že sme tu aj my starší. Takže prepáčte niekedy, ak nepostupoval presne tak, ako ste to si vypredstavovali, ale ja vám želám, aby sa všetky tie vaše, by som to nazval, všetky vaše ciele, sny, aby sa vám splnili. Aby vám vo vašom okolí tí vaši najbližší vrátili lásku, ktorú ste do nich investovali. Aby ste sa cítili stále dobre. No a aby ste, keď budete hodnotiť tento rok, si našli krásne cíle na ten budúci. Aby sme tie pekné akcie, ktoré sme urobili, kde sme boli, aby sme sa aj mohli zúčastniť, aby sme boli prítomní. No a keď mi bolo na začiatku povedať, že nemám spievať, môžem na záver zaspievať jednu koledu? Áno, môžem.
Prišli sme k vám na koletu a tie s novinou. Pastieri ženú stádo našou dolinou. Svet je zlaté celúčky, spievajú sa pesničky, že vraj zlaté nad Betlémom svietia hviezdičky. Narodilo sa nám dieťa, posielam ma k vám. Udelte mu koledičku a ja mu ju dám. Chlebíček nám nechce vziať, že ho nakrmila mať. Kus koláča aj žemličky mohli by ste dať. Prosím pekne, odbavte ma, nemám kedy stáť. Bo musím ísť do Betléma dieťa kolísať. Dieťatko je veľký pán, dobre odmení sa vám. Za tie dary, čo ste dali, vynahradí vám. Ďakujem pekne pánovi predsedovi za jeho slova, aj za všetko, čo pre našu organizáciu robí. My si naozaj vážime, že popri tých všetkých základných organizáciách, ktoré na Slovensku sú, pre nás si nájde ten čas vždy, keď ho pozveme. My si to vážime. No a teda i napriek tomu, že som mu zakázala spievať, zaspieval. No ale čo už urobiť? My s ním počítame pri tej tichej noci. Teraz k nám prídu speváčky z Lietavskej závadky. Je to úplne nový súbor, čo sa týka našej organizácie. Ešte sme ich tu nemali, tak som to myslela. Prvýkrát ich tu vítame a veľmi radi, lebo sme počuli o nich, že veľmi pekne spievajú. Teraz poprosím pani Vítovú, ktorá má pripravený slávnostný príhovor. Vážený pán predseda, milí účinkujúci, vážení členovia.
Čas sviatočný, čas výnimočný, čas priam zázračný prichádza k nám opäť. Pomaly do našich príbytkov, so všetkým tým, s čím sú spájané najkrajšie sviatky v roku, Vianoce. Keď si teraz v mysli spomenieme na prežité Vianoce z nášho detstva, zaplaví nás jemný pocit nostalgie a spomienok, ako by to bolo len včera. Vynára sa nám v pamäti písanie listu Ježiškovi o všetkých svojich snoch, cítime vôňu práve upečeného vianočného pečiva s vanilkou a škoricou, ktorá sa nesie po celom dome aj s vôňou ihličia. Bol to čas rozprávok, blízkosti rodičov, dobrôt a darčekov. Ale bol to čas aj rôznych vianočných zvykov, ktoré radi dodržiavame dodnes, lebo naše tradície nám dodávajú istotu, ba máme naň priam domovské právo. Želám vám, aby ste boli v tento adventný čas, ale najmä čas vianočný, obklopený láskou a starostlivosťou svojich blízkych a milých. Lebo nie je dôležité, čo máme pod stromčekom, ale kto stojí s nami pri stromčeku. Nech vám tieto sviatky prinesú spoločné chvíle s rodinou a priateľmi, na ktoré budete dlho spomínať a budete z nich čerpať po celý budúci rok. Ďakujem vám, že ste si ma vypočuli. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujeme aj my za tieto tvoje milé slova. A teraz už prichádza čas na to, aby sme si vylosovali tých šťastlivcov, ktorí vyhrajú niečo v tombole. Tombolové ceny. Hercom blahoželáme. Ostatní budú mať šťastie na budúce. A poprosím vás teraz, aby ste si počkali ešte na záver na tú slúbenú tichú noc. Teraz odovzdávam slovo pani Vitovej, aby ukončila toto naše stretnutie. A ja za seba si vám dovolím popriať všetko dobré, pokojné vianočné sviatky v kruhu tých najbližších a v novom roku hlavne zdravie. To ostatné my už vlastne máme a čo nemáme, to ani nepotrebujeme. Ďakujem za pozornosť. Vážení prítomní, moji milí, blíži sa záver nášho stretnutia. Vianočná atmosféra každou hodinou do nás preniká viac a viac. Vianoce sú čoraz bližšie. Cítili ste to aj vy dneska? Áno. Žiada sa mi pozdraviť vás vianočným anielským pozdravením. Sláva Bohu na výsostiach a pokoj ľuďom dobrej vôle. Milí ľudia dobrej vôle, ďakujem vám za vašu prítomnosť, za srdečný potlesk vašich rúk. Ďakujem aj všetkým účinkujúcim za ich verše, melódie, piesne. Bolo to potešenie a občerstvenie pre dušu. Dnešné odpoludnie sme venovali vám. Venovali sme spomienke na svätého Mikuláša a darovali sme ich tomu, ktorý prišiel na svet ako malé dieťa, lebo svet ho potreboval a stále potrebuje. Nechajme ho prísť aj tento rok cez Vianoce k nám. Želám krásne požehnané vianočné sviatky a šťastlivý nový rok 2025.